Tak dobrý deň všetkým prajem, vitajte na druhom cvičení. Nejako tu blbne internet, na chvíľu to vypadlo, tak dúfam, že to bude fungovať. A teda dúfam, že som online. Nahrávanie funguje a môžete sa teda pýtať. Ja by som sa chcel na začiatok opýtať takú teoretickú otázku. Čo sa týka kontroly originality tých zadaní, pokiaľ sa na vypracovávaní nejakého veľmi zaseknem, je v poriadku, ak sa inšpirujem z nejakej implementácie zo Stack Overflow alebo podobne? Alebo sa to už ráta ako akt plagiátorstva? Pokiaľ svoje, teda pokiaľ kód, ktorý použijete, riadne citujete, to znamená, že popíšete, odkiaľ pochádza, čím ste sa inšpirovali, tak myslím, že v takom prípade to je v poriadku. Samozrejme, iné je, ak úplne odpíšete celú úlohu, a iné je, ak použijete iba nejakú časť, ako hovoríte, zo Stack Overflow, ale samozrejme, každé takéto použitie treba citovať, podobne ako aj keď píšete napríklad bakalárskú prácu, tak to isté musíte robiť aj v nej. To je napísané zároveň aj na tých MIT pokynoch. Myslím, že zdá sa mi, že aj my sme tam niečo také písali, aspoň v tých pomôckach k cvičeniam. Idem to skontrolovať, aby som len tak netáral. Tam sú nejaké ladiace typy. No, asi to teda iba na tom MIT. Tak ale platí to, čo hovorím, čiže napísať zdroj a je to v poriadku. Dobre, ďakujem. Nejaké ďalšie otázky, pokojne sa pýtajte, nech nemusím vyzývať. Ja by som mala ku Gitu ešte skôr takú teoretickú tiež otázku, že ak by som napríklad mala vetvu prvý týždeň, ktorá sa volá, že util, a doplňovala do nej niečo, ak pribolo napríklad druhého týždňa, to je považované za to, že som nedokončila prvý týždeň za ten čas, keď ktorý bol na ňo stanovený, pardon, prebol druhého, tretieho týždňa, proste akoby po. No, keď urobíte commit, tak to sa ráta, že ako že ste urobili v ten daný deň tú úlohu. Čiže teraz neviem. No otázka je, že keď dokončujem napríklad, hej, a commitnem pondelok ráno prvý týždeň, čo už je tretieho týždňa pondelok, či je to, že som to pokazila, radšej to nemám commitovať, alebo či je to, že som to urobila v poriadku, sa pýtam tak do budúcna. Čiže ak komitnete v pondelok úlohu z prvého týždňa, hej? Áno. Akože lepšie je to komitnúť, ako nekomitnúť vôbec. Takže ráta sa to, akože už je to neskoro, ale ako stále sa ráta, že ste to urobili. No. A samozrejme, budeme to brať relatívne. Hej? Neznamená to, že ste to neurobili, iba že ste omeškali. Aj to omeškanie sa do toho potom ráta. Je rozdiel, keď niekto, ako som tam písal, že keď niekto to všetko hodí v 12. týždni, a je rozdiel, keď naozaj niekto nestihne a urobí to o jeden deň neskôr. Takže tam to všetko je do toho započítavané. Neznamená to, že úloha nebola hotová. Dobre, čiže pozitívom je, že neznamená to koniec sveta, negatívom je, že mohol by sa byť nejaký menší tento deň. Áno, áno, presne tak. Ďakujem, no rozumiem. Páči sa. Zdravím, môžem sa opýtať? No, počúvame. Že v tom programe LS, úplne na začiatku v tom maine, mi nebolo jasné, že tá podmienka, keď je to menšie ako 2, že prečo tam posiela tú bodku, to LS, že nie je náhodou bodka, že nejaký utajený príčinok, alebo niečo také. Ideme sa na to pozrieť. Takže user LS. Dúfam, že vidíte zdieľanú obrazovku. Vidíme. A bolo to v tom maine, hej? Čiže ak je počet argumentov menší ako 2, že prečo sa tam použije tá bodka, a ak je počet argumentov nejaký iný, prečo sa tam dávajú tie argumenty. No, ide tam o to, že bodka, to znamená aktuálny priečinok. To znamená, že keď ste zavolali
LS s menej ako dvoma argumentami, to znamená, že ste zavolali iba LS a nie je tam nič viac za tým, tak sa predpokladá štandardné správanie, že to vypíše obsah aktuálneho priečinku. Preto sa tam dá implicitne tá bodka, aby mohol ten program pracovať s niečím. Hej, myslí sa tým, že sa pozrie aktuálny priečinok. Pokiaľ ste tam dali viac argumentov, tak samozrejme postupne sa vypíšu všetky tie priečinky, ktoré ste uviedli. Myslím si, že niečo také bude pravdepodobne napísané aj v manuálovej stránke, že vypíše to aktuálny priečinok by default. Čiže to správanie je presne toto. Hej, čiže defaultne, keď nepoužijete žiadny argument, vypíše to ten aktuálny priečinok. Tak. A čo sa môžem opýtať, mm-hmm. že ten manuál, to je príkaz man? Áno, man je príkaz pre zobrazenie manuálovej stránky, tak, tak. Ok, ďakujem. To je skrátené od manuál. A asi nám... A neprišla nám otázka, prišlo nám ospravedlenie, v poriadku. Môžete sa zatiaľ pýtať. Ten náš find musí tiež predpokladať, že dva argumenty do neho budeme dávať vždy, alebo môže sa aj toto stať ako v tom LS. No skúste si teda skúste mi vypovedať, že či môže ten find fungovať. No jedna vec je, že no keby sme tam dali len jeden argument, tak ten napríklad bodka by sa mohol dať automaticky, akože kde hľadáme. Napríklad, hej, presne tak. Čiže mohlo by to hľadať, ale potom tie ostatné použitia, či by tiež fungovali. S tým treba uvažovať. Čiže nemusíme to robiť. Stačí už vždy natvrdo dva vlastne, aby sme tam mali. Áno, áno, to je myslím, že ideálne. Chcel som ešte povedať, že to najzákladnejšie sú tie testy. Čiže tie testy musia isto zbehnúť, takže treba sa podľa toho orientovať. A ak chcete nejaké vychytávky pridávať, tak treba ich pridávať vždy podľa toho, aby tie testy ďalej zbehli. Takže asi tri veci treba pozerať. Zadanie treba prečítať, to musí byť splnené, potom testy. A potom už zvyšok, aby to bolo splnené. No a skočil som vám do reči, tak ešte vás nechám dohovoriť. K tomu findu ešte, mm-hmm. aj priečinok má vedieť, vypísať, ak by sme, že namiesto súboru zadáme priečinok. To už taká jedna otázka bola, neviem, či to bolo v kanáli, alebo niekto sa ma to osobne pýtal. Nie je to definované v tom zadaní. Myslím si, že ani testy to nejako špecificky nekontrolujú, takže je to na vás, či to budete implementovať alebo nie. Čo sa týka findu unixáckého, tak myslím si, že ten hľadá všetko, aj priečinky. Lebo aj priečinok je súbor, je to také ťažko, čo sa týka z tej špecifikácie, povedať, že čo tým mysleli. Ja si tým mysleli čisto iba, že súbory naozajstné, ale v tomto prípade je to jedno. Tak čakám na ďalšie otázky zatiaľ. Ja sa môžem spýtať k tej úlohe XRX. No. Ja som si čítal zadanie. Aha. Aj podľa toho príkladu, čo tam bol zadaný, som veľmi nepochopil, že ktoré má byť vlastne príkaz a ktoré má byť argument. Á, jasné, dobre. No, skúsme si to asi nakresliť. To bude najlepšie. Takže ono tie typické príklady, ktoré tam boli tuto nižšie trošku. Tak, taký ten jeden príklad je ten s tým Echo Hello Tu. No, dúfam, že toto pôjde. Takže zoberme si najskôr ten prvotný jednoduchý príklad. Hej. Čiže máme echo hello tu. A toto sa zadáva v shelly, to znamená, že štandardný výstup z tohoto príkazu pôjde na štandardný výstup, či štandardný vstup toho druhého príkazu. Čiže to si dáme nejako takto.
presmerovanie. No. A ideme tam XArx. A echo by. No a teraz ten XArx musí spustiť, čiže musí spustiť príkaz tento, ktorý je tu, čiže to je echo by. A tuto musí dodať zvyšok. Čiže v tomto prípade to bude tento echo hello to, čo nám vypíše, čiže nám to vypíše vypíše hello tu. No a to teraz musíme nasunúť sem. Čiže bude tam hello a nesmiete zabudnúť, že každý jeden ten argument je vlastne samostatný reťazec. Čiže treba to nejakým spôsobom aj rozkúskovať. Čiže jeden bude hello a druhý bude tu. No a to je koniec riadka. Čiže ono by to malo ešte na konci tam bude takýto new line. Takže keď prídete na ten new line, tak sa spustí tento celý príkaz. No, keby sme toho mali viac napríklad, čiže mali by sme na vstupe príklad 2. Čiže štandardný vstup by bol hello tu, potom by tam bol nový riadok, explicitne ho tu dávam. Ahoj sviete, new line a ešte na záver si dáme ešte jedno hello, new line, takto nejako. Tak potom použijeme ten istý XArx. XArx echo by. No a čiže sú tam na vstupe sú tri riadky. Čiže sa spustia tri príkazy. No a ktoré to budú? Bude to echo by hello to. Opäť pripomínam, že všetko je to samostatný reťazec v tom poli, ktoré budete dávať execu. No a potom echo by ahoj sviete a echo by hello. No. A to je teda funkcia XArxu. Bolo to jasné? Už jasnejšie, ďakujem. Vynikajúco. Očakávam ďalšie otázočky. Máme tu nejakú v čete. Prečo je od našej implementácie findu očakávaný aj výstup 4fhv3yrg/dkrcenvm v teste, keď sa v konkrétnom adresári 4fhv3yrg hľadaný súbor nenachádza, viď screenshot prvý riadok. No to sú... Či je bezpečné otvárať nejaké screenshoty? Á, dobre. Áno, čiže niečo sa tam malo vytvoriť. A poďme sa pozrieť, čo robí vlastne ten test. Ale ešte si to prečítam.
keď sa v konkrétnom adresári nenachádza. Aha, čiže tam to vytvorilo ten... Dkr. Uh-huh. 4FH, čiže sa pýtate konkrétne na tento DKRCN2TVM. A čiže on by tam nemal byť, lebo on sa vytvoril v tomto, v tom TV. No. Nevidím už vyššie, že čo sa tam dialo. Tak ono to môžem skočiť, tak vyššie je v podstate len ten test, ktorý je predtým, ktorý bol ten, ten test non-rekurzívny. Akože môžem poslať screenshot celého toho výstupu v podstate, ak chcete. Mm-hmm. Nie, treba, pozrieme si zdrojak toho testu asi. Labutil. A čiže hľadáme ten find, čiže ono to vytvorí celkovo. Aby to aj tu na tom zdieľanom bolo trošku vidieť, tak je tam no a sú tam 3 echa, hej, a vy ste vypísali asi iba 2. Čiže to prvé echo vytvorí v prvom priečinku ihlu, potom to druhé echo vytvorí v tom podpriečinku ihlu a potom to tretie echo vytvorí v tom inom priečinku ihlu. Hej? A potom to hľadá v tom prvom priečinku tú ihlu. To je ten váš problém, čo to tam nevie nájsť. Hej? A potom to vytvorí v tom ďalšom a v tom ďalšom. Čiže jedno vám tam chýba, jeden ten výstup. Takže toto tu, ten DKRCN2TVM by tam mal byť. Hej, lebo tuto vám ešte chýba ten zvyšok. Lebo to spustí MKDIR, vytvorí to ten prvý priečinok, priečinok 0, nazvime. Potom to zapíše do toho priečinka 0 tu nejakú ihlu. Potom vytvorí v tom prvom priečinku 0 priečinok 1. Potom do toho priečinka 1 vytvorí tiež tú ihlu. To je vlastne presne toto, to DKR CN VM. Potom sa vytvorí nejaký priečinok s indexom 2, to je tento EL2TV4ZBZ1. A potom do toho priečinka s indexom 2 sa zapíše tá ihla, je tá hľadaná. To je toto DKR CN 2TVM. Spustí sa ten find, ako tu vidíte. A teda malo by to nájsť všetky tie tri. Ja, lebo v tom priečinku 0 je tá ihla. Je to DKR CN 2TVM. Takže malo by to tam byť. Čiže niečo... Buď to ten test nevypísal celý ten výstup, ale teda problém bude v tom finde vašom. Pravdepodobne, že to nevie nájsť. Dobre, rozumiem. Ja som iba chcel vedieť, lebo to nebolo v tom výstupe, tak som nerozumel, že prečo to tam mám očakávať taký výstup. Dobre, keď to tam je, tak potom to sa zariadím. Ďakujem. Tak, páči sa. Čiže to je aj dobré ponaučenie. Vždy si treba prečítať ten daný test, lebo tamto potom zistíme, že čo tam v skutočnosti je. No, máme tu nejaké ďalšie otázky, kým sme sa s týmto bavili. Príkaz echo B vytvorí priečinok B, ak neexistuje. Príkaz echo určite nevytvára priečinky. Echo iba vypisuje niečo na obrazovku. Ak použijete zobáčik, tak to znamená presmerovanie do súboru, čiže to, čo ten echo vypisuje, to vypíše do nejakého súboru, v tomto prípade do súboru s názvom B. Takže echo niečo vypíše do súboru B. Môžete pozrieť, čo štandardne vypisuje. Ten echo otvorí ten súbor, možno tam dá nový riadok alebo niečo štandardne, nie som si istý. Bolo by si treba ten echo pozrieť. Prípadne môže sa stať, že vytvorí iba čisto ten súbor, uloží ho, nič tam nebude.
Ale čiže je to súbor nepriečinok. No a samozrejme už mu niekto odpovedal a ja tu rozprávam zbytočne. Jedno, či testujeme cez great alebo make great. Ten great script, tam si môžete zvoliť, že čo sa bude testovať. Konkrétne, myslím, že keď to, čo sa stane, keď to spustíte bez ničoho? Takto asi testuje úplne všetko. A pozrieme, čo robí make great ešte. Dobre, čiže zase nie je to úplne jedno, ten make great vám aj vyčistí všetky skompilované objekty, zároveň aj nanovo vytvorí virtuálny disk toho počítača. Takže ak chcete mať úplne presný výsledok, tak treba použiť radšej ten make great. Keď si pozrieme ten great lab util, tak ten to tam nerobí, aspoň si myslím. Ak to nerobí tu niekde. Keď je pravda, že mne sa tam niečo skompilovalo, ale to je možno iba preto, že ja som prepínal. Áno, áno, čiže ono to nerobí tú rekompiláciu. Takže to je ten rozdiel. Čiže ak chcete mať úplne presný test, make great je presnejší, lebo vám dá ten repozitár do takého inicializovaného stavu, že je čerstvo skompilovaný a disk je v takom stave, v akom je úplne na začiatku. Tak, čakám na ďalšie otázky. Ešte sa môžem opýtať, že či by sme si mohli nejako nakresliť, ako sme si kreslili tie X-Arcs, či by sme si mohli nakresliť aj to, tie primes, že ako to má fungovať. Aha, prvočísla. Lebo keď som sa to snažil robiť, tak som sa celkom zamotal v tom, že ktorý proces má generovať tie čísla a ako to má preskakovať medzi sebou, aby to vlastne išlo ďalej. Lebo poprvom mi to zastavilo v kuse. No, neviem teraz, že či chcete ako diagram tých procesov, ako je to na tom obrázku toho pána, alebo či chcete nejaký pseudokód. Myslím, že minule na cvičej minulý rok som pseudokód kreslil, ale ten nákres, čo je uvedený na tej stránke, je celkom dobrý. No, môžeme sa od toho odraziť. A kde ho máme? Tu je. Tak. No, ten nákres som videl. Aha. Ja som sa podľa neho robiť, len tam tie čísla, čo sú generované 2, 3, 4, tak teraz to som nevedel, či má byť ešte ten istý proces, ktorý budeme forkovať, alebo to má byť nejaká zvlášť funkcia. Jasné, no to je taký ten problém, že ako začať, to by mal byť úplne ten rodičovský proces, hej, čiže tu by sme vedeli dokresliť, ak to teda takto môžem. Ak mi to dovolí kreslič. Ako sa kreslí štvorček. Čiže tu je ten úplne prvý, hej, rodičovský proces. Rodičovský proces. Dajme tomu, že to je main. A on musí najskôr vytvoriť toho childa. A vytvorí ho určite. Čiže vytvorí child. A potom postupne začne posielať, hej, vo for cykle. Pre čísla. Takže ten for cyklus by mal byť len v tom parentovi. A tým, že tie read a write sú blokovacie príkazy, tak by mali čakať na seba a spúšťať sa za každým, aj keď v childe nie je žiadny for cyklus. No áno, tak, presne, lebo child bude mať iba čítanie, aj príjmy. Čiže pošli childovi, no to máme krásnu slovenčinu ičko a
proces child bude fungovať takým spôsobom, že prvo číslo rovná sa príjmy od rodiča a potom kým prijímaš od rodiča a už tam sa robí, hej, že skontroluj, či je deliteľné. Skontroluj deliteľnosť a tak ďalej. Hej. Čiže ak nájde prvo číslo, pošle, to je presne toto tu. Hej, čiže toto môžeme dať sem. Neviem, či mám ísť nejako viac do hĺbky. Som... No teraz, keď nad tým rozmýšľam, tak ten rodič, keď pošle všetkých 30, to je 30 niekoľko čísiel, tak on ich bude potom musieť ešte znova posielať do ďalšieho childa, alebo vlastne vnúka, nie? Nie, nie. Rodič komunikuje iba čisto so svojím potomkom. Priamým nekomunikuje nikde ďalej. Podobne no, takisto aj tento child. Tento child komunikuje iba so svojím potomkom, respektíve, ako je to tu napísané, komunikuje len so svojím pravým susedom. Nič viac. Čiže ono to je... Tá komunikácia prebieha presne takto, ako sú tie šípky. Nikdy nie je opačne. Takto. A takáto komunikácia, že nejaká spätná, také tam neexistuje. Vždy sa posiela iba smerom k potomkom. A k priamým potomkom, samozrejme. Čiže keby sme chceli nejako komunikovať, že... No ale potom by som si ja musel v tom childovi aj nejako uchovávať tie čísla. Napríklad v tom prvom childovi teraz by som mal uchovať aj 3, 5, 7. Nie? Nie. Pretože tá trojka... No pozor. Jasné, že to prvo číslo sa uchováva, hej? Toto sa uchováva. Lebo, aha, čo som tu napísal. Prvo číslo príjmy od rodiča. To je lokálna premena. Všetky ostatné sa už neuchovávajú. Čo sa s nimi stane? Sú dve možnosti, čo sa stane. Buď sa to dropne. To znamená, že pokiaľ je číslo deliteľné, ak je štvorka deliteľná dvojkou, tak to dropneme. Alebo sa to pošle ďalej. Napríklad, peťka nie je deliteľná trojkou, tak sa posiela ďalej. Hej, čiže... No to chápem, tak. Ale ja mám akože tú lokálnu premenu prvo číslo, tak tam sa mi uloží len tá dvojka. Presne tak. A potom, keď ja skontrolujem trojku, štvorku, peťku, tak potom tú trojku ako pošlem ďalej, keď už sa mi stratila, lebo už za ňou bola peťka a sedmička. A tak. Mm-hmm. No, tak si ideme napísať ten pseudokód pravdepodobne, takže musím toto zmazať. Ak chcete, tak si to ešte uložte. Ja to mám nahraté. Neviem, či ste mali na to čas. Ale... Čiže... Poďme si nakresliť ten pseudokód toho potomka, hej? Čiže... Potomok. Trošku tenšie. Prvo číslo sa rovná prečítaj rodiča. Ne? Čiže to máme toto, hej. Vypíš prvo číslo. To máme toto, že? Čiže
A teraz... ako si to napíšeme? Kým... číslo sa rovná... prečítaj rodiča, opakuj, takže sme v cykle, je tento loop a je tam zároveň aj to enko, to je pre mňa číslo. Ak prvo číslo, teda číslo nie je deliteľné prvočíslom, číslo nie je deliteľné prvočíslom. Tak. No a posielame tu teraz dieťaťu. Ale bola tam taká dôležitá vec, že musíte vytvárať dieťa iba vtedy, keď je skutočne potrebné. Takže ja tam pridám ešte taký riadok, že ak neexistuje dieťa vytvor dieťa, ináč pošli dieťaťu číslo. No a teraz vaša otázka bola, že kde sa tá trojka, peťka stratí. Tá trojka, peťka sa nikde nestratí, pretože OK, prvé číslo nám príde dvojka, prvo číslo, vypíš prvo číslo, druhé číslo nám príde trojka. Trojku sme dostali, trojka nie je deliteľná prvočíslom, nemáme ešte dieťaťa, tak ho vytvoríme a teraz tú trojku pošleme tomu dieťaťu, takže tá trojka bude teraz žiť tu. Príde nám štvorka, to sme tu, štvorka je deliteľná dvojkou, takže ideme hneď na ďalšie číslo. Príde nám 5 a 5 nie je deliteľná dvojkou. Už máme vytvorené dieťa, tak toto nevykonávame. A dieťaťu pošleme teraz tú 5. Takže tá 5 bude pokračovať teraz svoj život v tej trojke. Ale teraz tá trojka zistí, že OK, 5 nie je deliteľná trojkou, tak zase vytvorí dieťa a pošle tú 5 ďalej. A teraz bude žiť v tom procese 5. Čiže ono sa to posiela ako v takej pipeline ďalej tým potomkom. Ale keď na to teraz tak pozerám, tak na to by nám stačila jedna rúra, nie? No, odpoveď je nie, len rozmýšľam teraz, ako to vysvetliť. Rúra má dva konce a tie konce nemôžete prehadzovať. Hej, ako keby ste mohli mať nejakú rúru, ktorú prehadzujete podľa potreby, tak možno, hej, ale ide tu o to, že každý ten proces musí mať skutočne tú svoju rúru. No ak nájdem, kde mám kurzor, tak to tam aj nakreslím. Lenže asi mi to teraz nejde, keď mám tento kresľací program. No, čiže ale v princípe ide o to, že ako máme tie jednotlivé procesy, tak ak by sme mali tri procesy, tak máme dve rúry. Hej, to sú samostatné rúry. Je jedna medzi procesom 1 a 2, a je jedna medzi procesom 2 a 3. Hej. Nemôžete mať jednu rúru. Neviem teda, ako tomu rozumiete. Alebo ak niekto môžete pomôcť, tak pomôžte, lebo neviem toto nejako lepšie priblížiť. Hej, tá rúra má tie konce pevne upevnené, že sú tu, tu a tu a tu. No a nemôže byť jedna. Lebo keď vytvoríme tú rúru, komunikuje jednotka s dvojkou. Ale jednotka s trojkou nemôže komunikovať. Mohla by, keby sme vytvorili ďalšiu rúru. Ale na čo?
ten problém je presne stavaný na to, aby sa to posielalo vzájomnou komunikáciou. Lebo presne to je to sito. No, tie čísla som mohol zvoliť trošku šťastnejšie. Lebo 1, 2, 3. No. Tie prvé čísla je výhodné naozaj označovať podľa tých prvočísel. Hej, čiže mali by sme, tu je ten main a tu by sme mali dvojku, tu by sme mali trojku a tak ďalej to pokračuje. No, ste nejako ticho, takže neviem, že či vám to stále nie je jasné a treba nejako ináč. Ako? Ideme až po nejakú sedmičku. Sa nám vytvárajú podprocesy alebo vnúkovia, alebo tak by som to nazval. Tak ja nemôžem vlastne uzatvoriť tú rúru, aby som ju mohol znova použiť. Tak potom budem potrebovať na každé prvé číslo novú rúru, nie? Presne tak, áno, o toto ide. Hej, že keď vytvoríte nový proces, tak musíte zároveň vytvoriť to, v tejto rutine to je, vytvoríte, že vytvoríte rúru a zároveň vytvoríte aj ten detský proces. Čiže potom bude ďalšia rúra bude. Lebo ako to bolo písané v zadaní, tak som pochopil, že majú byť len dve, ale tak bude viac. Je to písané v zadaní? Nie, len som tam čítal, že cez rúru a zapisovať bude cez inú rúru. A tak som pochopil, že budú dve. No hej, ale pre každé prvo číslo. Ľavého suseda cez rúru, zapísať pravým susedovi cez inú rúru. No, ale tak to je. Vlastne. Hej, že ľavý sused jedna rúra, pravý sused druhá rúra. Pre každý pár je jedna rúra. Vedľa Dobre. Seba. Niečo hľadám, spravím. Ďakujem. Mm-hmm, páči sa. No. Tak to hľadám bolo dostatočné vysvetlenie. Pozerám, že máme ešte 10 minút, takže stále dosť času, aby sme si ozrejmili aj tie ostatné úlohy. Tak pokojne sa pýtajte. Kým ešte sú nejaké otázky. Idem sa pozrieť, či niečo do chatu prišlo. Kde som skončil? Aha, áno, tam bola tá otázka, či sa môžete pýtať na Cisco úlohy. Na to bude vyhradené cvičenie až to ďalšie, takže myslím, že ešte máme dosť, no, máme času, ale ešte sú tam ďalšie otázky, takže dnes sa budem venovať čisto iba tomu prvému cvičeniu. A aký shell prosím používate, alebo aký odporúčate používať, alebo je to jedno? Nie som nejaký extrémny shellista, že by som to mal nejako špeci nakonfigurované a mal by som nejaký obľúbený, ale tak štandardne používam Bash, ktorý je vo väčšine distribúcií linuxáckych, ale celkom sa mi zapáčil aj shell fish, ktorý má doplňanie adresárov a rýchlejšie sa dá cestovať po nejakých hĺbších priečinkoch. Takže ak sa vám Bash nepáči a chcete niečo iné vyskúšať, tak potom fish, ale tam sa treba zase učiť tie iné používania, iné funkcie sú tam trošku. No, aby som sa späť vrátil k utilitám, prosím objasniť, prečo preskakujeme v programe find bodku a dve bodky. Asi ich poslanie v súbornom systéme. A prečo je to pre find zlé? No, čiže čo sa týka toho zadania findu, tak tam je napísané, že nemáme používať rekurziu na bodku a dvojbodku. No skúsme si spustiť ten make vemu. Čiže keby ste len tak, ja neviem, skopírovali ten kód z LSA a chceli ho použiť ako základ pre find, tak zistíte vlastne, že každý priečinok v súborovom systéme obsahuje špeciálny adresár bodka a špeciálny adresár dvojbodka. Pričom ten adresár bodka vždy
odkazuje sám na seba, čiže keď dám ls bodka, tak mi to vypíše ten aktuálny adresár. A keby som niekam vošiel, napríklad do skúsme ísť do A a teraz si to dám vypísať, tak juha, čo tam stalo? Zaujímavé. V podpriečinkoch nám nefunguje LS. No, ale teraz toto ignorujme. A keď si dám ls, tak mi vypíše ten aktuálny priečnok. Keď prejdem do nejakého priečinku, tak do neho prejdem. A keď si dá sa nám vypísať napríklad ls dve bodky, tak vtedy, teda to mi to nejde, CD mi ide. Keby som si dal vypísať ls, tak mi vypíše ten priečinok, ktorý je nado mnou. Je to rodičovský adresár. Takže teraz som v koreňovom adresári súborového systému, takže rodič je ten istý ako aktuálny adresár, takže je to jedno. Čiže bodka je aktuálny adresár a dve bodky sú adresár o priečinok vyššie, respektíve rodičovský adresár. No a keď používame tú úlohu find, tak ten find rekurzívne prehľadáva adresáre, to znamená, že prečíta súbor readme a tak ďalej. Toto sú súbory a keď nájde nejaký priečinok, tak do neho vojde a potom ten priečinok zase v ňom niečo má hľadať. No, ale predstavte si teraz, že máte rekurzívnu funkciu, ktorá bude prehľadávať každý ten jeden súbor a jeden priečinok a zistí teda, OK, no do súborov nemôže vstúpiť, lebo sú to súbory, takže keď príde na readme, tak porovná, hej, hľadám readme, nehľadám, ak hľadám, tak ho vypíšem, ak nie, tak pokračujem ďalej, XArgs test, ide ďalej. No a samozrejme, on príde aj k tej bodke. No a bežne, keď prídete k nejakému priečinku, tak predpokladáte, že budete pokračovať v prehľadávaní toho priečinka. Čiže keď prídete na priečinok A, tak sa do neho vnoríte a idete prehľadávať ten priečinok A. No, ale problém nastane, keď prídete k priečinku bodka, lebo to je aktuálny priečinok, tak by ste začali odznova prehľadávať ten istý priečinok. A v tom priečinku je zase bodka, tak by ste začali prehľadávať zase ten istý priečinok a tam by bola zase bodka, aby ste zase to isté robili a potom by vám došlo miesto na zásobníku, pretože by ste už strašne veľakrát zavolali tú funkciu find a nedostali by ste sa nikam. Podobne je to s rodičovským priečinkom, pretože by sa vám to potom, keby ste prišli do toho absolútneho koreňa, stále iba opakovalo a nedosiahli by ste nič, iba vypotrebovanie zdrojov systému. Takže preto je dôležité preskakovať tie priečinky. Snáď som to dobre objasnil. Aha. Je napríklad skrátka pre aktuálny adresár. Adresár vyššie, dobré. OK, cesta k binárke. Čo bola cesta k binárke? No dobre, neviem teraz, či to boli tie, ale sú to priečinky, tá jednotka. Jasné, už chápem, hej. Aj som mal vypnutý mikrofón, hej, v podpriečinku, keď sme. Už viem, áno, čiže musím urobiť takto, LS. Áno. A keď to urobím takto, aj takto ide, hej, lebo to je koreňový priečinok, ďaká. Dobre, čiže ide to, hej, len musím, lebo keď zadám LS, tak ono sa to hľadá v aktuálnom priečinku. To je ten trik, takže musím zadať buď celú cestu alebo relatívnu cestu. Celá cesta je lomitko LS a relatívna cesta je o priečinok vyššie LS. Tak, vynikajúco, vďaka. Dobre, a vynikajúco, však dobre, aj keď si to viackrát zodpovedáme, lebo každá odpoveď je potom aj trošku iná a dá to potom lepší význam viacerým ľuďom, lebo každý potrebuje trošku iné to vysvetlenie. Čiže je lepšie, keď zodpovedá aj viac ľudí. No, a máme 48. A zostávajú 2 minúty, takže neviem. Ak nie sú nejaké otázky,
ak je tá syskol otázka dvojminútová, tak môžem odpovedať. Ak je taká dlhšia, že by som musel program pozerať a tak, tak to asi necháme na budúci týždeň. No, niekto nám prichádza. Mám prijať? Je to náš študent? Samozrejme, treba sa zúčastňovať pomocou toho G Suite konta. Ale to máme všade napísané aj na stránke. Predstavte si, že by som musel 44 ľudí takto vyklikávať. Tak ešte sa môžem opýtať, že keď ja ten teraz ešte nemám ten X-Arx a to je Primes, a keď ich nedokončím do nedele, teda nekomitnem do nedele, a vy to budete kontrolovať a uvidíte, že tam je neskorý dátum, tak budem mať nejaké strhnuté boty, alebo tak? No, pravdepodobne áno. Budeme brať do úvahy to oneskorenie. Samozrejme, že koľko strhneme, to ešte neviem povedať. Nemáme tú metodiku až tak veľmi precízne spracovanú, že za každý bod, za každý deň strhávame jeden bod alebo nejako takto špecificky. Je to iba príklad. Takže, ale hovorím, že človeku sa môže stať, hej, že sa pozabudne alebo niečo mu príde, tak zase, hej, keď je to pondelok, stane sa to raz, tak je to ešte nič. Takže treba, všetko berieme relatívne do úvahy. Pevný dátum je ten, je tá polnoc nedelná, z nedele na pondelok, a keď už sa neskôr stane, tak no, už to nejako zahrnieme do toho hodnotenia. Ale ideálne je to všetko takto stihnúť. Na to je práve aj to cvičenie, aby ste si mohli popýtať otázky a zistiť, že čo a ako. No, a už je 50, takže neviem, ak nejaké otázky ešte neprídu, kým rozprávam epilóg k tomuto cvičeniu, tak snáď boli veci objasnené, podarí sa vám to naprogramovať. Na Discorde myslím, že podávame dostatočne veľa odpovedí k tomu, takže ak to nesledujete, radšej si pozrite aj tie problémy vašich kolegov, lebo niekedy sa stane, že sa tie problémy opakujú. A snáď ste sa naučili niečo k tým užívateľským programom a odteraz už sa budeme pohybovať iba v jadre. Takže nás čaká cesta operačným systémom. Vidíme sa asi na najbližšom seminári. A to ďalšie cvičenie má oficiálne zapísaných 100 ľudí. Takže ideálne je, pokiaľ tu nebude úplná plnka, je radšej sa z tohoto prvého cvičenia odpojiť a potom prenechať miesto tým ďalším kolegom, a jedine keby zostalo nejaké voľné miesto, tak potom sa pridať. Všetko bude samozrejme na YouTube uploadnuté. Dúfam, že sa to nahralo v poriadku. Minule sa to nahralo OK, ale niekedy to nenahrá zvuk, takže držme palce. Dobre, lúčim sa s vami, budúci týždeň sa vidíme. A prípadne s nejakými kolegami aj o 9 minút. Dovidenia. Dobrý. Dobrý deň, vítam vás všetkých na druhom cvičení z predmetu operačné systémy. Nahrávka funguje, aj pripojenie snáď, a môžete sa pýtať otázky. Ja by som mal takú otázku, že či by ste mohli trošičku bližšie vysvetliť tú poslednú úlohu z tých prvých cvičení, ten X-Arx. Mm-hmm. A zaujíma vás, že ako ten X-Arx funguje, alebo niečo iné? No, ako to nejak naimplementovať, alebo ako to má fungovať, respektíve. Aha. Dobre, ja som už niečo kreslil. Skúsim to nakresliť ešte raz. Nazdelám obrazovku, nech to máte kvalitné, a ukážem ju aj na nahrávke. Takže začnem s tým jednoduchým príkladom, ktorý bol tu na začiatku, ten echo. Takže keď napíšete do shellu príkaz echo hello to,
Tak vám to pošle na štandardný výstup Hello 2. Vypíše Hello 2. A je tam aj nový riadok na konci. No a keď použijete znak rúry v shelli, tak to znamená, že to ten príkaz presmeruje. Konkrétne presmeruje štandardný výstup z prvého príkazu na štandardný vstup druhého príkazu. Presmeruje. No. A teraz Xarx, ten má za úlohu zobrať to, čo dostane na vstupe. A v tomto prípade to bude echo by. No a toto, čo má, tak spustí ako nový príkaz. Čiže Xarx spustí príkaz echo by a pridá k tomu nakoniec to, čo dostane na štandardnom vstupe. Čiže to je tento hello tu. Samozrejme, to, čo tam vloží, musí byť pekne nasekané na jednotlivé reťazce, pretože, ako viete, exec má na vstupe pole reťazcov. Takže musí to byť takto pekne nasekané. Echo by, hello to. Potom na konci sa ešte dáva nulový znak, že je to všetko. Takže toto celé spustí. No, tento príklad je veľmi zjednodušený, pretože je tam jeden new line na konci a tým to prakticky hasne, ten Xarx skončí. Čo je zaujímavosť toho Xarxu je, že môžete mať nejaký vstupný súbor napríklad s nejakými argumentami, ktoré chcete použiť do nejakého príkazu a ktoré chcete dávkovo spracovať. A práve na to je to výhodné. Čiže predstavme si, že teraz ten štandardný vstup máme nejaký zložitejší, čiže na vstupe by sme mali reťazec hello to, bol by tam nový riadok, tak toho explicitne napíšem, nie je to jasné. Potom by sme mali ahoj sviete, zase nový riadok a mali by sme tam ahoj new line a to by bol náš vstup. A teraz mali by sme presne takýto Xarx spustený a to by sme, buď by sme toto napísali na klávesnici, alebo by sme to presmerovali z nejakého súboru, ale bolo by to teda na tom štandardnom vstupe. A potom Xarx by spustil Xarx echo by, čiže takto spustí nasledovné príkazy. No a teda tie príkazy budú echo by hello tu. A treba si dávať pozor, opäť už to nebudem písať, ale všetko sú to samostatné reťazce, pričom aj to pole je ukončené nulou. No a potom tie ďalšie budú ahoj sviete. Aj s tým všetkým to tam už nebudem písať a potom echo by ahoj. Čiže vždy, keď príde na nový riadok, zoberie to, čo bolo predtým, dosadí to sem, na koniec a spustí ten príkaz. No, to je vysvetlenie, že čo má Xarx robiť. A teraz je na vás, hej, že ako to robí. Takže neviem, že či tá otázka bola smerovaná, že čo robí, alebo že ako to robí. Takže môžete teraz bližšie sa pýtať na to, že čo chcete k tomu vedieť viac. Alebo či to postačovalo takéto vysvetlenie.
Je tu ešte ten kolega, čo sa pýtal, lebo som si nezapamätal jeho meno. Ja som mikrofón vypnutý. Ja som iba potreboval vedieť, že vlastne čo to robí, nie ako takto vysvetliť. Takže za mňa to stačí zatiaľ. Ďakujem. Dobre, páči sa. Čakám na prípadné ďalšie otázky k úlohám prvého cvičenia. Ja by som sa možno rád tak všeobecne spýtal ku komentárom v kóde, či sa budú nejak brať do hodnotenia tých repozitárov. No tak poďme. Áno, áno, prepáčte. Počúvam ešte, chceli ste asi do. No, ako všetko tým komentárom, či sú nejako povinné, alebo budú hodnotené, alebo... Aha, no poďme sa pozrieť. Čiže hodnotenie repozitára činí celkovo 30 bodov, štruktúra a dokumentácia samotného repozitára, dokumentačné komentáre, modulu a funkcii, popis, parametre, návratové hodnoty. Takže zjavne, keď je to tu napísané, tak komentáre budú hodnotené. Čiže treba pekne komentovať, podobne ako je ten kód aj komentovaný v samotnej tej XV6. Môžeme si otvoriť hocičo. Proces som už napísal, tak si ho otvorme. Tak vidíte, že napríklad taká tá funkcia fork je celkom bohato dokumentovaná, nielen tu. Ona samozrejme nemá dokonca ani žiadne argumenty, takže nie je to tu okomentované, ale tieto interné veci vo vnútri sú bližšie popísané. Napríklad tuto aj vidno takýto komentár alebo takýto. Typicky sa aj návratové hodnoty komentujú. Takže vráti minus jednotku, kedy, ak proces nemá potomkov. Niektoré komentáre sú takéto, čiže treba sa z toho inšpirovať. No samozrejme ešte tie užívateľské programy, tak tie viac menej asi sú jasné, ale tak je dobré, keď tam okomentujete, ak budete mať nejaké funkcie, ale potom to práve komentovanie príde, keď budete už v jadre. Napríklad, ako som aj robil tie sysinfo, to bol sys-trace. Keď som trace robil, tak tam som pridával napríklad novú položku štruktúry proc, no tak som tam pripísal komentár. Upravoval som vtedy aj fork, tiež som dopísal komentár. Takže snáď to odpovedá na otázku. Nech sa opýtam, také očividné veci, ako napríklad v funkcii find mám, jednou z parametrov je name. To nemyslím napísať, čo je to však, to je také veci ako... No, keď je kód samodokumentujúci, tak samozrejme, že nemusíte písať. Aj otázka je teraz, že či bude jasné, že aký je to name, hej, name čoho. Ak je to jasné, ak to vyplýva z toho kontextu, čo je všade naokolo tej funkcie, tak potom v poriadku nemusíte komentovať. Ale, hej, nič zle neurobíte, pokiaľ to tam explicitne nenapíšete do toho komentára tej danej funkcie. Ak ste si nie istí, tak radšej okomentujte. To je moja rada. Keď to je samodokumentujúce, tak netreba, ale pokiaľ už píšete nejakú riadnu dokumentáciu, sú určité softvérové projekty, ktoré vyžadujú naozaj úplne všetko. Hej, každý argument popísať, návratovú hodnotu. Niekedy sa to nepíše v niektorých projektoch, ale ideálne, keď to napíšete, bude to tam pekne. Nejaké ďalšie otázočky, nejaké aj k tomu prvému cviku, ak sú. No, ja by som možno mal otázku k tej find. Nejak neviem pochopiť, že ako má fungovať ten program, akože ako to má zbehnúť. Možno keď to poviete slovami a nie textom, tak možno mi to nejak lepšie dojde. Mm-hmm. Lebo akože no proste tak celkovo ten beh toho programu, že ako to má teda zbehnúť. Najväčší akože problémy tam asi robí, keď je tá bodka alebo dve bodky. Áno, hej. No, niečo k tomu som hovoril aj minule. A čo sa týka toho findu, tak find má dva argumenty. Ten prvý argument je, že kde má začať hľadať, v ktorom priečinku,
musí to byť priečinok, lebo tak súbor sa nedá prehľadávať. Tak na prehľadávanie súboru je zase iná funkcia, iný program. A druhý argument toho findu je, aký názov súboru má hľadať. Čiže kde začína hľadať a aký názov hľadá. No a funguje to veľmi podobne ako, ako LS, len pri tom LS nejdeme hlbšie do súborového systému. To znamená, že keď si napríklad vypíšeme LS, tak nám vypíše obsah aktuálneho priečinka. Pričom aktuálny priečinok je úplne ten koreňový priečinok systému. Čiže keby sme napísali LS s takouto lomkou, tak to je ten koreňový priečinok. Keby som si chcel vypísať priečinok napríklad A, tak si dám LSA, môžem si vypísať LSC. No a to je práve na tom to dôležité, že čo musí robiť tá funkcia find, že ona nie len, že prejde tieto súbory a porovná názvy, readme, xargstest, cat, echo a tak ďalej, ale prejde aj tieto priečinky A a C. Vidíme napríklad, že v priečinku A sa nachádzal súbor B a v priečinku C sa taktiež nachádza súbor B. Takže ak by sme robili to find.b, tak by mi malo nájsť, čo by mi všetko malo nájsť? Malo by nájsť toto Bčko, to je súbor, potom by malo nájsť A lomeno B a potom by malo nájsť C lomeno B. No a teraz čo s tou bodkou a tou dvojbodkou? Bodka je špeciálny príčinok, ktorý vyjadruje vždy aktuálny adresár, v ktorom sa nachádzame. Keby som dal napríklad ls bodka, tak mi to vypíše ten aktuálny adresár, lebo práve sa nachádzam v koreňovom adresári. Keby som prešiel do iného priečinka, napríklad to Ačko, a teraz by som vypísal, zapísal príkaz LS, píšem ho teraz v absolútnej ceste, pretože keby som to napísal iba LS, tak by mi to nefungovalo. Môžete si pretočiť späť na predchádzajúce cviko, ako som sa s tým trápil. Takže tam mi vypíše obsah priečinka A, lebo to je aktuálny priečinok. Keby som tam dal ls bodka, tak mi tiež ten priečinok vypíše. Keby som dal ls dve bodky, tak to zase ide o priečinok vyššie. To znamená, že mi vypíše ten koreňový adresár, tie všetky programy, ktoré sú tam, readme, a cat, echo, ls a tak ďalej. Takže tie priečinky sú špeciálne. No a teraz si predstavte ten algoritmus toho find. Čo ten find robí? On prechádza všetky položky adresára, všetky položky priečinka, čo sú directory entries, a teda každý ten priečinok má tú bodku a dve bodky. Takže... Áno? No, už mi to dochádza. Áno, vynikajúco. Takže keď otvoríte aktuálny priečinok vo finde, tak vlastne prechádzate zase to isté a otvoríte zase bodku a zase je tam bodka a ďalšia bodka a zacyklíte sa a miniete celý zásobník, celú pamäť a program, respektíve operačný systém padne. Alebo ho ukončí, pokiaľ je dobre naprogramovaný. A dve bodky zase to isté. Pôjdeme hore, až keď neprídeme ku koreňu a potom zase čítame tie bodky a stále to isté dookola a nikdy neskončíme. Takže tak. Jasné, ok, už ďakujem pekne. Páči sa. No, tak sme si aj fajn dozrejmili. A čakám teda na ďalšie otázky. Ešte máme dosť času. Ešte ja som mal takú otázku, že tie komentáre sú jedno, či sú v slovenčine alebo v angličtine. No, je tam aj ďalšia poznámka, že by ste mali, kde to máme dodržiavať, tú štábnu kultúru, a myslím, že keď už zdrojový kód je v angličtine, tak by ste mali, aj komentáre sú v angličtine, tak by ste mali dodržiavať ten jazyk, ktorý tam je. Čiže neviem, či by sa pán Kašovek alebo hoci kto iný, kto to má teraz na starosti, potešil, keby ste mu poslali nejaký patch v slovenčine.
Asi by to nevedel prečítať. Takže hej, angličtina. Čiže potom, keď si vravili, že ten find funguje podobne ako LS, tak môžeme nejaké veci čerpať priamo z toho zdrojového kódu? No samozrejme, áno. Myslím si, že je to tam aj napísané, že naštudujte si LS, aby ste vedeli prečítať obsah priečinkov. Vlastne väčšina tých úloh, ktoré budete programovať na týchto OS-kách, spočívajú naozaj v kopírovaní kódu z nejakých iných miest a jeho následnou úpravou. Samozrejme nie je to aj o tom, že skopírujete a už to bude fungovať, ale skôr o tom, že naštudovať si, skopírovať a upraviť tak, aby to bolo funkčné. Takže určite LS je dobrý v tom, pretože v tom LS máte znázornené, ako prečítať jednak ako prečítať aktuálny priečinok, ako zistiť obsah priečinka, čo sa robí tu, je to načítavanie tých directory entries, ako zistiť, že vlastne čo to je za súbor, či je to súbor, či je to priečinok. Takže všetky tie otázky vlastne, alebo všetko, čo sa dá robiť s tým súborovým systémom z toho hľadiska užívateľského programu, je tu vypísané. Už to stačí iba rozumne použiť. Čiže niečo, asi nejaká rekurzia tam bude, keďže sa chcete vnárať. Pravdepodobne to budete robiť prechádzanie stromu do hĺbky. A ak je to priečinok, idete hlbšie. Ak je to súbor, skontrolujete názov. A ja, to tam vlastne stačí. Tak na to odpovedalo. A tak otázka bola jasná. Nejaké ďalšie otázky, ak sú, som k dispozícii. Mohli by ste prosím vysvetliť ten princíp toho pročíselného síta cez tie rúry? Ako to má vlastne fungovať, alebo ako by to malo fungovať? No a niečo aj bližšie, čo vás na tom konkrétne zaujíma? Tu máme no, ten no celkovo toto z tejto schémy. No to by bolo asi ideálne trochu to nejak objasniť. Z tejto schémy? OK, no skúsim. A možno by mi pomohlo, keby ste nejako ma naštartovali tým, že poviete niečo z tej schémy, čo vám je jasné alebo nie je jasné, aby som vedel. No, nie, celkom jasný ten princíp, alebo dane sa nejak v tom myslení preorientovať na to, že ako by som to vlastne vyriešil pomocou tých rúr. Aha. Dobre, čiže neviem, že či skôr napísať k tomu nejaký pseudokód, alebo či to na tomto vysvetliť. Ale vlastne ten kód, pseudokód taký najjednoduchší je tu. A o čo tam ide? Ak sa mi podarí nakresliť tu niečo na to. To musím prepnúť, lebo keď som kresiť na obrazovku, musí to byť v inom móde. No. Takže ja som tu kreslil. Ak sa mi to podarí. Zatiaľ mi to zjavne nejde. No dobré, tak si to nakreslíme v tom whiteboarde. A, no, tak najskôr iba tak diagramovo s tými procesmi. Čo tu chýba na tom diagrame, asi také najdôležitejšie je ten prvý proces. Nazvíme ho, že main. Tu je tá main funkcia. Tak v tej main funkcii budete vykonávať a pre čísla 2 až 35
pošli potomkovi číslo. Čiže predpokladá sa, že nejakého toho potomka pomocou forku vytvoríte. Že budete mať vytvorenú nejakú rúru. Rúru v tomto smere. A teda pošlete postupne dvojku, trojku, štvorku, peťku až 35. Pričom ten proces, čo prvé urobí, je, že ten detský proces získa číslo z ľavého suseda. V tomto prípade je to jeho rodič a vypíše ho. Zároveň si ho aj uloží, čiže to bude vlastne to hneď prvé číslo, to bude tá dvojka. No a potom už vykonáva tento cyklus. Čiže zase prečíta to číslo a skontroluje deliteľnosť. Prvé, čo príde, je po dvojke trojka. No a tá trojka nie je deliteľná dvojkou, takže hneď tento detský proces vytvorí nový proces. Ten k nemu vytvorí následne aj rúru. Rúra je modrým. A pošle tam tú trojku. A ten detský proces robí úplne to isté. To prvé číslo, ktoré dostane, je trojka. Zapíše ju na obrazovku, my ho označíme 3 a ide ďalej, čaká na vstup, robí tento riadok. Get a number from left neighbor. Zatiaľ nič neprišlo, aj lebo my sme stále iba pri tej trojke. Teraz do druhého procesu príde štvorka. Tá štvorka je zostane dropnutá, čiže štvorka bude drop. Trojku sme poslali. Trojka išla sem. A keď príde 5, 5 nie je deliteľná dvojkou, ide ďalej. Ide do detského procesu. Príde do tohto procesu. 5 je deliteľná trojkou, no nie je. Tak posielame ju. Aha, ale nemáme potomka, tak musíme potomka vytvoriť. Musíme k nemu naštelovať aj príslušnú rúru. A prvé číslo, ktoré príde, robíme prvý príkaz, prvý riadok kódu pre detský proces a je to práve 5. A tak ďalej, ono sa to posiela. Je z tohoto príkladu jasné, ako to beží, alebo treba niečo viac do detailov, možno pseudokód, alebo niečo už iné. Už áno, ďakujem. Dobre. Tak to som rád, že to pomohlo. Ak sú ešte nejaké iné otázky aj k tomuto, tak sa pokojne pýtajte. Niekomu môže byť jedno vysvetlenie jasné, druhému zase treba to zase nejakým iným spôsobom vysvetliť. A ešte otázka, dal by sa to vlastne celé potom riešiť tým štýlom, že to posielanie tých čísel od 2 do 35 by vlastne bolo v maine a to ostatné by vlastne potom bola samostatná funkcia, ktorá by sa potom vlastne rekurzívne volala? Mm-hmm. No, ako to je to riešenie, ktoré sa predpokladá. Samozrejme tam, čo sa týka názvu, že je to rekurzia, je to trochu možno zavádzajúce, lebo samotná rekurzia sa nepoužíva na riešenie problému, ale používa sa iba na vytváranie potomkov. Čiže jasné, že potomok zavolá fork a potom zavolá tú istú funkciu, ale už v potomkovi ďalšom. Takže to sa možno dá rozumieť ako rekurzia, ale samotný problém hľadania tých prvočísel sa nerieši rekurziou. Takže tam iba to, aby to bolo jasné, používanie toho termínu rekurzia, ale áno. Tak by to malo ideálne byť. Proste mať nejakú procedúru, tak to nazvime, ktorá je telom funkcie potomka, čo sú presne tieto riadky v tom pseudokóde. Tu. Dobre, ďakujem. Páči sa. Ja by som mal otázku, že vlastne úlohy z prvého týždňa máme mať hotové a nahraté, pušnuté v repozitári do konca tohto týždňa, čiže do nedele? Áno, v ideálnom prípade by to tak malo byť. Aha, a keď to tak nebude? Tak budete penalizovaní bodovo.
Á, dobre, dobre. Čiže potom to sa týka úloh ešte z prvého týždňa a teraz čo sú úlohy z druhého týždňa, tak tie sú až do budúceho týždňa do nedele. Áno, tak, lebo ešte sme takže nemali. Vždycky o týždeň sa to posúva. Áno, áno. Ide tu o to, aby ste mali šancu aj konzultovať tie úlohy, takže to je presne to, čo robíme, že teraz si ešte zistíte, že nejaké problémy a ešte dorobíte si tie úlohy na základe získaných poznatkov práve z tohoto cvičenia. A na tom ďalšom cvičení potom zase z toho týždňa predchádzajúceho, čo sme mali seminár. Prosím vás, ja mám ešte otázku k tomu Prime tiež. Mm-hmm. Že nie je mi úplne jasné, že ako vznikajú tie nové rúly, že či najskôr inicializujeme tie rúly v nejakom poli rúr, alebo vždy vlastne keď vytvárame nového potomka, tak vytvoríme novú rúru. Keď vytvárate nového potomka, tak vytvoríte novú rúru. Bude to ako lokálna premena v tej danej funkcii. Dá sa to tak zobrať. Pretože tento napríklad proces 3, tak ten nepotrebuje ani túto rúru. No a tieto potrebuje, lebo z tejto číta, z tejto zapisuje. Ale nepotrebuje ani žiadne ostatné, ktoré by tu boli ďalej. Čiže každý proces potrebuje iba vstupnú rúru a výstupnú rúru. Tak, presne. Hej, že odkiaľ bude čítať a kam bude zapisovať. Ďakujem. Páči sa. To môže vás tam nejaký taký jednoduchý ten pseudokodík a nejak tú funkciu, alebo že ako by to malo vyzerať. Tú funkciu toho detského procesu, hej? Áno, že to vytvára vlastne tú ďalšiu rúru a tak ďalej, toho potomka. Aha. A no, v pseudokóde, no to, čo som minule písal na minulom cvičení, tak tam zrovna nebolo to vytváranie tej rúry, ale môžem to skúsiť. Čiže základom je, OK, čo je potomok. No a čo robí? Čiže príde nejaké prvočíslo, čiže P sa rovná prečítaj od rodiča. Čiže toto je tá rodičovská rúra. A vypíš P. A kým N sa rovná prečítaj od rodiča. Opakuj. Čo opäť toto je tá rúra, keď sa sústredíme na rúry. Čo tu máme? Ak P nedelí N, čiže ak P nedelí N, tak teraz by sme mali posielať to N ďalšiemu susedovi, respektíve potomkovi, ale v tej úlohe my máme zadané, že musíme vytvárať procesy na požiadanie, keď je to nutné. Takže teraz by sme mali skontrolovať, že či náš ten potomok existuje, čiže ak neexistuje potomok, tak dáme, že rúra dieťa sa rovná vytvor rúru a potom
vytvor, potomka. A ten potomok bude pravdepodobne potrebovať tú rúru, takže mu ju pošleme. Rúra, dieťa, aby mohol čítať. On bude používať ten čítací koniec. My budeme zase používať zapisovací. No a keď ho máme vytvorený, tak už môžeme poslať. Čiže pošli. Dieťaťu. Číslo N. A opakujeme. Hej. Je to jasnejšie, tými zeleným sú rúry označené a červeným je všetko zvyšné. Čakám na odpoveď. Je to mnoho jasnejšie vlastne. Dobre, vynikajúco. A zatiaľ nám prišla do chatu otázka. Niekto nevidí obrazovku? Zdieľam, takže malo by byť vidieť, aj nahrávam zároveň, takže to bolo, dúfam, stará vec. Len ty, dobrá. Ja som vtedy videl iba tie odpovede, že len ty, ja som sa divil, že čo to je. Takže Martin nám píše, že bude nechávať v zdrojaku väčšie množstvo komentárov, aby bolo jasné, že tomu kódu rozumiem. No ako, OK, ale zase komentáre by mali komentovať, čo ten kód robí, nie ako to robí. Čiže v komentáru by ste mali napísať, že čo sa deje v danom kóde. Nie, aby tam bolo, že priradíme do premenej hodnotu. Aj také komentáre to nie sú dobré. Čiže treba nájsť v tom tú správnu, ten správny štýl komentovania. Čiže nekomentovať, keď je to zbytočné, keď to vychádza z toho kontextu, a komentovať iba, keď to je potrebné. Čiže taký ten príklad, čo sa týka tých argumentov, tak tamto môžete komentovať, aj keď je to z názvu jasné, dajme tomu, ako som spomínal pri tej skoršej otázke. Ale keď už budete každý riadok komentovať, že čo ten riadok robí, tak to už je príliš veľa. Čiže takým podľa mňa dobrým príkladom je ten fork. A proč fork? Lebo tam sú práve zdokumentované tie riadky, ktoré robia niečo špeciálne. Hej? Že napríklad tu sa kopíruje tá užívateľská pamäť. Z tohoto to možno nemusí byť jasné, ale tento riadok to okamžite prezradí. Podobne registre a tak ďalej. Čo sa týka nastavenie PIDu, keby ste napríklad tu napísali, že nastavíme procesu PID, respektíve tu sa ani nenastavuje ten PID tomu procesu, tu sa iba dáva do tej premenej PID, tak to by bol naozaj zbytočný komentár. Alebo že nastavíme novému procesu rodiča, to by bol tiež úplne zbytočný komentár v tomto prípade. Lebo to tam vidno, že parent. Alebo že nastavíme procesu, že je spustiteľný. To bolo tiež zbytočné, lebo to ten kód hovorí. No jasne, rozumiem. Dám tam len také komentáre napríklad v tom LS, že napríklad kde sa robí nejaký rekurzívny find, respektíve to bolo asi na tú findovú úlohu. Hey. Aby bolo jasné, že tomu kódu rozumiem. Áno. To prečítate, dáte plný počet, easy. No jasné, však keď to bude dobre okomentované, tak budeme spokojní. Ok, díky. Páči sa. Ja by som mal možno nejakú otázku ohľadom toho find. Ja akože už to mám spravené, ale chcel by som sa opýtať úplne, som neže neporozumel, ale chcel by som sa opýtať na tú štruktúru dirend a stat. Či by ste to vedeli nejak dobre vysvetliť, lebo to som akože, viem asi, čo to zhruba robí, ale tak bolo by dobre, ak by mi to povedal niekto, čo sa rozumie. Dobre, čiže aký je rozdiel medzi tými štruktúrami? Ako nie, že rozdiel, ale čo, aké majú
aké majú funkcie a čo s nimi všetko vieme spraviť. Dobre, tak môžeme sa na to pozrieť z dvoch hľadísk. Jednak najprv na to, že kde, teda čo tie štruktúry obsahujú a jednak, že ako sa používajú. Tak už keď sme v tom LS, tak začneme tým prvým, že čo sa tam vlastne deje. Čiže vidíme, že tam sa najskôr otvorí tá cesta ako súborový deskriptor. Vy môžete otvoriť ľubovoľný súbor, ľubovoľný priečinok, ľubovoľné zariadenie. V Unixe je všetko súbor. Čiže aj keby sme otvorili priečinok, tak vráti nám to otvorený súborový deskriptor. No a teraz predstavme si, že otvárame pre náš príklad, no je to vlastne jedno zatiaľ, čo otvárame. Otvárame buď súbor alebo priečinok a prvé, čo urobíme, zavoláme to systémové volanie fstat a fstat má na vstupe ten deskriptor toho súboru a musí byť otvorený a potom tam má smerník na tú štruktúru stat a ten fstat tú štruktúru vyplní. Potom je ešte jedno systémové volanie, ktoré sa volá stat a to viac menej robí úplne to isté, čo robí aj fstat. No, čiže ten rozdiel medzi tým statom a fstatom, aby to bolo jasné, že ten stat tiež otvorí ten súbor a zavolá koniec koncov ten fstat. Čiže konečné systémové volanie je fstat, stat je iba taký wrapper nad tým fstatom. To som tým chcel povedať. Takže teraz spätne k tomu, čo sa uloží do tej štruktúry stat. Poďme sa pozrieť. Potom to pochopíme, hádam bližšie. Sú následovné údaje. Čiže jednak je to číslo diskového zariadenia. Môžete si to predstaviť, že každý disk, ktorý máte v systéme, má nejaké špecifické číslo. A to číslo určuje, že na ktorom disku sa nachádza ten súbor. Taktiež každý súbor na disku, či je to priečinok, alebo či je to súbor, alebo nejaké zariadenie, pokiaľ na disku, tak má nejaký inode, má nejaké číslo špeciálne. To je ten inode. No a práve týmito dvoma číslami viete presne určiť, že o ktorý súbor sa jedná. Pretože inode číslo 10 môže byť aj na disku A, aj na disku B, ale keď máte zároveň aj číslo disku a číslo inode, viete presne, o ktorý súbor ide uložený na disku. Takže to sú tie dve základné veci, ktoré sú tam. Potom je tam ešte typ a tým typom zistíte, preto som hovoril na začiatku, že otvorme nejaký súbor, nevieme, čo to je, ale tuto nám to potom ten typ presne povie. Ak je to jednotka, je to priečinok, ak je to dvojka, je to súbor, ak je to trojka, tak je to nejaké zariadenie. A teraz sa podľa toho viete aj zariadiť. Čiže napríklad, keď otvárate v tom finde ten prvý argument, ten by mal byť priečinok. Takže prvé, čo urobíte, urobíte stat na tú cestu súborovú alebo na deskriptor, keď si ho otvoríte a zistíte, pokiaľ je to súbor, no tak nič. Pokiaľ je to file, nemôžem prechádzať, nie je to priečinok. Pokiaľ je to tdir, pokiaľ je to jednotka, môžem pokračovať, môžem prehľadávať ten daný priečinok. No a potom je tam ešte počet linkov na ten daný súbor. Jeden súbor sa môže nachádzať pod viacerými menami v súborovom systéme. Môžete ho mať aj v domovskom priečinku, môžete ho mať aj niekde úplne inde. No a na to slúžia linky. Keď chcete bližšie k tomu vedieť, tak si pozrite manuálovú stránku napríklad príkazu link. No a potom máme veľkosť súboru. A to je tiež taká podstatná informácia, ktorú vám zobrazí bežne prehľadať súborov alebo aj príkaz ls. A práve to sa zisťuje týmto systémovým volaním. Čiže tá štruktúra stat zobrazí informácie o súbore. Myslím, že to má aj nejaký špeciálny názov z Unixu. Neviem, či je to state alebo niečo také, ale však keď si to vygooglíte, tak zistíte k tomu viac informácií. Takže je to čisto informácie o súbore. No a pokiaľ je ten súbor typu priečinok directory, čiže to bolo to číslo 1, tak ten súbor nie je bežný
textový súbor, alebo proste nie sú tam len také bajty, ale sú tam špeciálne za sebou poukladané štruktúry directory entry. Čiže každý priečnok na disku je v skutočnosti iba súbor, ktorý obsahuje štruktúry dirend. A tu aj vidíte, že my keď prídeme na nejaký súbor, ktorý je priečinok, tak my vlastne začneme z toho súboru, z toho file descriptoru čítať jednotlivé štruktúry directory entry. Čítame ich, až kým neprezrieme úplne celý ten priečinok. Kým nebudeme na konci toho súboru. No a teda ten directory entry je oveľa jednoduchší, pretože ten obsahuje iba dva záznamy. Jednak je tam číslo toho inodu, inum, a je tam jeho názov. Názov toho samotného súboru. Môžete si všimnúť, že v tej štruktúre stat tam nebol názov, lebo to by bola redundantná informácia, lebo my sme vedeli názov, chceli sme zistiť informácie o tom súbore. A teraz, ak by sme chceli zase zistiť informácie o tom súbore, tak potrebujeme si získať ten name a zase to pošleme do statu a ono nám to už vypíše viac informácií. Takže tak, toľko asi k tým štruktúram. Snáď, neviem, to bolo... Jasne, super, ďakujem krásne. Vysvetľujúce. Ináč potom, myslím, že aj v tej knižke XV6... Neviem, či je to vysvetlené nejako bližšie, ale nejaké informácie o tom sú tam. Hej, je tam spomínaný ten inode a je tam spomínaný aj ten stat. Hej, to je na konci tej kapitoly 1.4. Ak si to chcete náhodou zopakovať. No a 2,5 minúty máme, takže možno nejaké posledné otázky ešte, ak vás trápia, alebo nejaké sú, tak máme na ne čas. Ako funguje MaxArg? MaxArg, ako funguje? No to je iba nejaké číslo, MaxArg... Je to 32. Nájdete si to v kernel.param.h. Je to nejaká konštanta, ktorá dáva globálne vedieť aj jadru, aj užívateľským programom. Je to vlastne akási dohoda, že koľko môže mať exec najviac argumentov. Čiže tým užívateľský program, keď si nastaví ten MaxArg, to pole, tak tým dá vedieť, alebo splní tú podmienku jadra, že toľko maximálne argumentov vie spracovať jadro, tým, že práve je to takto definované ako konštanta. Jadro povie, že viac argumentov neviem spracovať, používa iba toľko a potom to tie užívateľské programy musia splniť a taktiež každý kód v jadre alebo v hoc kde aj v tých užívateľských programoch bude mať túto konštantu, aby vedel, že čo je to maximum. Je to pre také uľahčenie programovania, lebo však si viete, v C-čku neexistujú, teda aspoň v tom štandardnom C-čku nie sú dátový typ pole, nemá informáciu o tom, aká je jeho veľkosť a táto informácia musí vždy chodiť spoločne nejako s tým podom ako vedľajší argument. Takže to potom prináša všelijaké problémy pri nejakej dynamickej realokácii a podobne. A keďže tu v tomto operačnom systéme nemáme zatiaľ nejaký alokátor rozumnejší, tak je jednoduchšie staticky nastaviť to pole, že OK, má 32 prvkov, 32 smerníkov bude mať vždy a potom sa tak jednoduchšie programuje. Samozrejme, nie je to možno potom ideálne z hľadiska efektivity toho programu, že je tam možno
príliš veľa, ako potrebujeme, ale tak to v takomto prípade až tak nevadí, keďže je to iba výukový operačný systém. No, neviem, či som odpovedal dostatočne. Áno. Super. No a pozerám, že už je 50, takže ešte ak sú nejaké otázky, ešte ma prerušte. A ja už iba na záver poviem, že teda máte ešte čas do konca nedele pracovať na tých úlohách. Ak nestihnete, no tak niekedy neskôr to tam komitnete. Ale môžete sa teda ešte priebežne pýtať na Discorde. A keď už to budete mať, mali by ste začať pracovať na druhom cvičení, ktoré budeme konzultovať presne o týždeň na týchto štvrtkových cvičeniach. A s vami sa najbližšie vidím v stredu, kedy budeme pracovať na treťom seminári, na treťom cvičení. A môžem sa opýtať, aká je teda tá penalizácia za neskôr rozdanie? Penalizáciu nemáme presne určenú, takže neviem odpovedať. A neviem, či som zachytil, je nejaké minimum, čo musí byť z tých úloh, alebo... A minimum nemáme žiadne určené. Čiže teoreticky môžete dostať aj 0 bodov, ale potom neviem, či vám bude zvyšok vychádzať. Takže treba niečo mať, ale minimum nie je. Ďakujem. Páči sa. Ešte ak nejaké posledné otázky sú... OK, teda. Tak sa s vami lúčim, vidíme sa budúci týždeň a priebežne teda na Discorde. Dovidenia.